Hoci jesenná časť futbalovej sezóny 2008-2009 vo všetkých súťažiach už dávno začala, pozrime sa ešte na jeden letný turnaj vo futbale. Dneska sa tu koná futbalový turnaj MAN LKV Komponenten. Je to prvý ročník, zúčastnili sa tu mužstva Pravotíc, Hely, Gábora a naše firemné mužstvo. Podnetom tejto akcie bolo to, aby sa vlastne naša firma prezentovala. Každoročne je tzv. Gábor Cup. My sme chceli spraviť niečo také podobne, ale ešte lepšie. Išlo o prvý ročník futbalového turnaja o pohár firmy MAN LKV Komponenten. Ten sa uskutočnil na ihrisku v Pravoticiach za účasti tímov Gábor, Hela, domácich Pravotíc a hráčov MAN LKV Komponenten. Takáto mimoriadna športová udalosť, ktorá je momentálne v obci Pravoticách, prebieha v značnom duchu takom športovom a myslím si, že je to na prospech aj na propagáciu obce, ale čo je najhlavnejšie, že sa vyvíja tá spoločenská kultúra nášho takého vnútorného života obcí. Pred 2 týždňami sme sa zúčastnili na Gábor Cupe, tam sme celkom dobre uhrali. Sme skončili na 3. mieste, keď sme prehrali prvý zápas s Brezolupmi. Celkom Smolovsky, tak myslím, že to bola celkom dobrá príprava na ďalší tento turnaj a myslím, že máme celkom dobrých hráčov. Za pekného počasia pri početnej diváckej kulise sa stretli Pravotice s Helou a futbalisti MAN LKV Komponenten s hráčmi Gábora. Do finále postúpili víťazi, a to Hela a LKV Komponenten. Zápas bol veľmi dobrý, nakoľko sme mali dosť silnú prípravu, ktorá ešte podstatne prebieha do začiatku sezóny. Bolo vidieť aj na hráčoch, že mali trošku ťažšie nohy a Hela bola, dá sa povedať, o ten gól lepšia. S tým, že bolo to nešťastné, pár minút dokonca odpískal rozhodca 11, ktorá samozrejme bola čistá. Nepodarilo sa mi ju chytiť, no bolo evidentne, že tá Hela naozaj bola o ten gól lepšia, čiže nemohli sme na tom nič zmeniť. Náš turnaj pred 2 týždňami, kde sme si preverili naše schopnosti, bavili sme dobre, poučili sme sa, tak dúfam, že dnes zahráme lepšie. Hráčom Hely sa podarilo napokon doviesť do víťazného konca aj posledný zápas a po skóre 2:1 sa stali víťazmi prvého ročníka MAN Cupu. Pocity sú vynikajúce, lebo jednoducho sme boli jasne lepšie a aj v druhom počas sme mali obrovské šance a myslím, že máme výbornú partiu a dobrý kolektív a myslím, že takto budeme ťahať ďalej s týmto mužstvom a aj ďalšie zápasy a budeme vyhrávať. Pre hráčov MAN LKV Komponenten bola účasť na tomto turnaji ďalšou časťou prípravy na medzinárodný futbalový turnaj skupiny MAN v Poľsku, kde hráči firmy odcestovali v týchto dňoch. Na prestížnom turnaji budú obhajovať minuloročné 5. miesto z rakúskeho Štajera.